Milka, začínala si ako lektorka, postupne si sa prepracovala na prezidentku Asociácie lektorov a kariérnych poradcov. Mohla by si nám povedať o tejto tvojej ceste dlhoročnej niečo? No, je to takmer 20 rokov, kedy som si otvárala živnosť ako lektorka kariérna poradkyňa a v tom čase to bola nevyhnutnosť pre projekt. Takisto na tom nejakom začiatku som mala stabilnú organizáciu, ktorá ma podržala a neskôr som pomaly prechádzala do toho, že som skutočne pracovala na full time ako lektorka podnikateľka. A vnímala si, alebo teda aký aj je rozdiel medzi tým prechodom ako lektor zamestnanec na lektora, ktorý pracuje ako SZČO, teda samostatne zárobkovo činná osoba? Lektor zamestnanec má väčšinou určené presne harmonogram, kedy bude učiť, čo bude učiť, má stabilný príjem, čo je veľmi dôležitá vec. Väčšinou učí na jednom mieste, učí v tej budove, v ktorej má sídlo firma. Kdežto lektor, podnikateľ stretáva úplne iné veci, úplne sa stretáva s neistotou, s propagáciou, rieši potreby klienta oveľa viac, možno ako lektor, ktorý pracuje vo firmách, keď je lektor zamestnanec. No, ďakujem. A aký je rozdiel v tom príjme lektora zamestnanca a lektora SZČO? Lektor zamestnanec má väčšinou príjem, ktorý je stabilný. Každý mesiac má svoju výplatu. Lektor podnikateľ fakturuje za svoje služby a dostáva sa k tomu, že jeho príjem je nestabilný, kolíše. Stretáva sa s sezónnosťou, pretože väčšinou v zime a v lete firmy neškolia alebo sa neotvárajú kurzy, ktoré sú. Pomerne viacej cestuje, to je tiež veľmi dôležitá vec. Áno. A je tam teda rozdiel aj v tom príjme a je aj v tom, ako si plánujú lektori školenia? Určite áno, pretože lektor, ktorý pracuje ako podnikateľ, väčšinou musí byť flexibilný a reagovať na potreby trhu. Čiže akú zákazku dostáva, musí zistiť, či si svojho portfólia je schopný ju odškoliť. Lektor zamestnanec má väčšinou určené, možno celý rok majú harmonogram vzdelávania, lebo je po kvartáloch vo firmách. Takže on vie, ktorú tému bude učiť, kedy bude učiť, akí ľudia mu tam prídu, kdežto lektor podnikateľ sa musí prispôsobiť potrebám trhu a takisto jeho možnostiam, pretože možno, že je z Bratislavy a musí cestovať za zákazkou do Košíc. Čiže musí rátať aj s iným časom, ktorý tomu vzdelávaniu alebo tej práci, tomu výkonu lektorskej činnosti venuje. Ďakujem. A ak sa chcem stať lektorom na voľnej nohe, na čo by som nemala zabudnúť? V každom prípade odporúčam vypracovať si podnikateľský plán. Ten podnikateľský plán je dôležitý na to, aby sme pochopili, kto môže byť náš spolupracovník, aká je konkurencia, aké sú ceny na trhu, na čo nesmiem zabudnúť, že mám tu zvýšené náklady na pohonné hmoty napríklad, alebo na cestovanie, že potrebujem si zaplatiť aj ekonómku, musím si robiť marketing, musím si robiť obchodné stretnutia, sám dojednávať zmluvy, takže to sú veci, ktoré práve v podnikateľskom pláne človek tým, že si naň sadne a začne si ho písať, tvoriť, tak sa mu ukážu a pochopí, že čo všetko on ako podnikateľ musí urobiť. Ja by som túto časť určite ako budúci podnikateľ, lektor, živnostník neobchádzala. Ďakujem. A ak by si mala dať čo je len jednu radu lektorovi začínajúcemu, ktorá by to bola? V každom prípade je dôležité obklopiť sa ľuďmi, ktorí budú vám pomáhať budovať váš sen. A práve sa vrátim k otázke číslo 1. Pred 20 rokmi som začínala ako lektorka, ktorá bola kvázi na voľnej nohe živnostnička. 10 rokov dozadu sme otvárali Asociáciu lektorov a kariérnych poradcov a bola pre mňa práve Danka Kováčiková, ktorá bola ten človek, ktorý mi pomáhal naplňať misiu aj Asociácie lektorov a kariérnych poradcov. Ďakujem ti.